piatá možnosť pre hráčov v červených dresoch, tentokrát z opačnej strany. Roh rozohratý na krátko. Lopta vrátená do pokutového územia. Táto akcia hosťom vychádza. Bankové sa tam ocitol úplne osamotený. Približne na hranici jedenástky. A Nováčik z dosredej vedie pod Dubňom 1-0 od 53. minúty. Tak tento rohový kop doslova prekvapil žilinskú obranu. Vyzeralo to tak, že Sereď sa vôbec k centru nedostane, ako by si jej hráči trošku nerozumeli. Sereď si veľmi dobre vylákala žilinských obrancov a takto zbehol.